V dnešnom videu sa pozrieme do amerického Aberdeenu, mesta, v ktorom žil a tvoril Kurt Cobain. Frontman Nirvány. Nájdeme dom, v ktorom Kurt vyrastal. Ale i místo, které můžete dobře znát z jedné velmi známé písně od Nirvány. V šlapajách Kurtovho života sa vydáme aj do Olympie, hlavného mesta štátu Washington. Kde vám ukážeme dům, kde Kurt žil a teď si ho můžete pronajmout na Airbnb. Sme Máca a Jakub, natáčame pre vás videa z našej trojmesačnej cesty po západe USA, tak sa pohodlne usaďte a poďme na to! Zdravíčko, zdravíme vás z Aberdeenu. Noc sme strávili v mestečku vedľajšom Montesano. No a musím povedať, že v tomto ohľade zlatý ten Utah a Arizona, kde sa dali hľadať naozaj pekné ubytka, rozptýlené kempoviská. Tu je s tým docela problém, žiadne rozptýlené kempovanie sme nemali. No, spali jsme na parkovišti u školky a bylo to, hnedka vedle byly koleje, kde teda jako troubily prostě vlaky vždycky, já nevím, jednou za hodinu. Strašný, ale jako vyspali jsme se. Som sa tak zobudil o 1:00 a už som myslel, že už nebudem spať. A myslím, že ako dovtedy som spal tak blbo, ale potom, jak som zaspal, tak už to bolo celkom dobré. Dokým neprišiel ten ďalší vlak, no. A to celkom strašidelné, akože my sme mali tak zakryté okná nafukovacími karimatkami a zrazu proste sa človeka zobudil len toto trúbenie a má pocit, že toho ide nabrať ten vlak, že musíme stáť niekde, zasahovať do tých kolejníc a ten vlak sa blíži. No a keď prechádzal úplne okolo, tak tá truba to bolo proste tak hlasité, fakt akože nepríjemné. A ešte potom dlho, jak prešiel, tak ešte ho bolo počuť, proste on jak na každom prechode, jak sa k nemu blíži, tak trúbi. Ešte dlho ho je počuť potom. No a ideme sa pozrieť na nejaké zaujímavé miesta, ktoré vás budú baviť, ak ste fanúšikmi Nirvány. No a my sme sa zastavili tu pri vstupe do Aberdeenu a jak môžete vidieť, tak sa tam píše Welcome to Aberdeen, come as you are, takže hneď pri vstupe tak máme odkaz na Nirvánu, come as you are. Pridali to tam, túto tabuľku v roku 2005 na návrh nejakého jedného rezidenta, aby si takto uctili pamiatku Kurta Cobaina. Je to názov jednej z piesní Nirvány. Mesto Aberdeen má zhruba 17 000 obyvateľov, nie je to veľké mesto. Mnohými ľuďmi je považované za jedno z najsmutnejších, najdepresívnejších miest v Amerike. Je to dané aj tým, že sú tu obrovské zrážky, obrovské množstvo zrážok. Tentokrát, jak sme tu my, tak nie, je tu slnko ako na protideň, ale dosť času v roku tak je tu hmla od oceánu a proste šedivo, škaredo, dosť veľká chudoba a v tom meste, ak sme prechádzali, tak naozaj to vypadá docela biedne, proste staré domy, ošarpané a tak ďalej. Není prekvapením ani to, že Kurt Cobain toto mesto vlastne nenávidel. Inak, čo sa týka histórie, mesto Aberdeen sa historicky venovalo priemyslu s drevom. Tam na ďalšej ceduli sa píše aj, že to je drevárske hlavné mesto sveta. Názov Aberdeen dostalo podľa konzervárne na nejaké morské ryby, ktoré tu lovili a dávali do konzerv. Takže tak sa volala tá firma a podľa toho neskôr to mesto. Je to rovnaký príbeh inak ako mesta Aberdeen v Škótsku. To história tohto mesta, jeho názvu je rovnaká. Dorazili sme k parku, ktorý nesie názov Kurt Cobain Memorial Park. Je tu aj socha, podobne ako miesto v parku v Seattle, tak aj tu je to popísané rôznymi odkazmi a podobne. Sú ešte také rozpadnuté sedenia a stolíky, podobné veci, to sa pôsobí už skôr tak humorne. Tak, tu je ďalšia tabule.
Tak, aby toho nebolo málo, tak tu je ešte kameň. Takže nejaké citáty Kurta Cobaina. Aha, to sú len citáty Kurta Cobaina. No a toto je most, pod ktorým Kurt Cobain trávil výraznejšie množstvo času vo svojom detstve. A teraz tu trávi čas niekto iný, takže nebudeme rušiť tú pani. A je to most teraz, neviem, názov doplním potom, ktorý sa objavil aj v piesni Something in the Way. Jo, jasné, takže to je Yonge Street a na nej teda je Yonge Street Bridge. Napíšte, či si to vybavujete z piesne Something in the Way, že sa tam spomína tento most. Takto vypadá hlavné miesto tu v Aberdeene, hlavné miesto, ktoré tu svetí pamiatku Kurta Cobaina. Má to tu určite kúzlo, hlavne teraz, tam s tým hranejším slnkom. Aj keď toto mesto není veľmi pekné, toto miesto, tu je taký zvláštny kľud a také pekné zákutie. No a my sa teraz nevydáme nikam inám ako k domu Kurta Cobaina, kde prežil svoju mladosť. A myslím, že nemusíme ani autom, to je tak blízko, že to prejdeme tu. Je to asi 150 metrov, takže toto k tomu mostu mal naskok. Reálne sa teraz prejde len rovno a potom doľava, potom by to tam malo byť. Množstvo domov tu vypadá takto. To je fascinujúce pre mňa na záhrade, že tam nerastie žiadna trávička, ale normálne, že praslička, to je, jak sme včera boli v tom Ho National Forest, tak to aj tu majú kúsok z neho. Jak sme boli v Albánsku, možno ste niektorí videli to naše video, tak tam nás takto prenasledovali psi. No tak tu v Aberdeene máme mačacích kamarátov, ktorí tu za nami teraz chodia. No čau. Tak tá ide s nami, tá nás ide previesť Aberdeenom. No čo, ideš? Aha, ide. No tak my sme ho ten dom samozrejme z druhej strany prešli, lebo sme si nevšimli túto odbočku, lebo to je taká ulica, na mape ju je vidno, ale v realite veľmi úzka. No a toto je dom tu na rohu týchto ulic, tejto uličky a tejto ulice. Tak toto je nie že rodný dom, to sa asi nepoužíva už takto v tomto zmysle, ale dom, v ktorom prežil Kurt Cobain svoje detstvo tu v Aberdeene, predtým než sa odsťahoval do Olympie, snáď myslím, tak vtedy býval tu v tomto dome. Oproti iným domom tu v tom Aberdeene, tak tento vypadá taký, že opečovaný a menej schátralý, no respektíve, že nevypadá vôbec schátralý, čo sa o ďalších domoch tu povedať nedá. Z Aberdeenu smerujeme do mesta Olympia. No a možno vás to prekvapí, hlavným mestom Washingtonu nie je Seattle, ale práve mesto Olympia, ktoré má len 56 000 obyvateľov. Nie je to teda žiadne veľké mesto, ale centrum politické to je. Je to zároveň mesto, kam sa presťahoval Kurt Cobain z Aberdeenu ako jeho ďalšie miesto pôsobiska, a v dome, pôjdeme sa tam pozrieť aj na ten jeho dom, v ktorom žil so svojou priateľkou a neskôr manželkou Courtney Love. No wow, to je super.
nevidno kapitol. Tento. Tak sa tu prechádzame po Olympii. Zatiaľ sme to zhodnotili, že nič moc. Akože sú tu, sme na nejakej ulici, sú tu obchodíky, podniky, ale všetko je to zatvorené. Otevírá to strašně pozdě, jako teďka už je 10:30 a stále jako většina zavřená. Proste tie obchody, všetko je otvorené od 11:00, je divné. A majú otváračku od 11:00 do 18:00. Zvláštne, akože sú na 7 hodín takto otvorení, no čo ja vím. A je tu kopa takých povalačov, bezdomovcov, neviem no. Také zvláštne to tu je. No a kráčali až sme došli sem k domu Kurta Cobaina v Olympii, takže sem sa presťahoval z Aberdeenu, tu býval v tomto dome spolu s Courtney Love. Tento dom momentálne slúži ako Airbnb, môžete si ho prenajať a to za $170 na noc. Avšak musíte si tie noci kúpiť minimálne 2. Takže ak sa chcete ubytovať v dome, kde žil Kurt Cobain, tak vás to bude stať aspoň $340. Nemalo to vôbec ďaleko od centra mesta, kráčali sme tu asi 5-10 minút, no. Takže celkom pekné miesto. Tak pozor, oprava. Kurt Cobain tu nežil s Courtney Love, s tou sa stretol až neskôr. Tu žil do roku 1990. Ne. A s Courtney Love sa stretol až, ja neviem, o pol roka neskôr, alebo až o rok. A s kým tu žil? Tu žil s Tracy Marander, o ktorej sa hovorí, že to bola jeho prvá láska a jeho múza. V tomto dome tak Kurt Cobain údajne napísal až 3/4 jeho všetkých textov, z ktorých sa potom stali skladby Nirvány, takže pozor, akože dôležité miesto. Tu o tom dome sa píše, že Kurt tu žil až do roku 91. Niekedy behom toho roka sa asi musel presťahovať domu v Takoume asi snáď, alebo do Seattle, neviem. A práve z Courtney. No a ten dom tak není samostatný, sú to vlastne 3 byty takto umiestnené v tom dome. 2 vchody sú tu z tejto ulice a jeden vchod je ešte zozadu. Celkom vlastne skromné bývanie stále, no. Mal tam možno nejaký dvojizbový byt asi. No skromné bývanie, ale tak ono to tak je, pretože on tu býval až do vydania albumu Nevermind a do tohto albumu tak bol stále proste normálne docela akože chudobným človekom, to tak povedzme, že až potom sa to celé obrátilo a potom to už nabralo docela rýchly spád. Rád by som s vami zdieľal novinu, ktorá mi urobila deň. Mne trošku vydesila. Môžete hádať čo? Áno. Týka sa to horských dráh. No, ono Six Flags prednedávnom som si všimol na ich webe, že ponúka teraz, že keď si kúpite to také membership, ktoré máme aj my, tak vám to zároveň odomkne prístup do všetkých parkov Six Flags v Amerike, ktorých je viac ako 40. A my sme ale takúto možnosť nemali. My sme si kúpili membership a platí nám to len do toho jedného Magic Mountain. Takže mňa to akože samozrejme nasralo, tak som im písal na customerský servis, na zákaznícku podporu. A teraz asi, ja neviem, po týždni snáď, alebo po 10 dňoch možno sa mi ozvali s tým, že sú radí, že nám môžu oznámiť, že pridali nám aj tento benefit do našich membershipov. Ja nemôžem byť spokojnejší, som veľmi rád, teším sa z toho. A to znamená jednu vec, že vás vezmeme do ďalších parkov. No a skvelé je, že máme po ceste ešte 3. Takže si myslím, že o zábavu našu aj vašu je postarané.
na minimálne ďalšie 3 dní. Navštívime parky Discovery Kingdom respektíve pri San Francisku. V San Jose je California's Great America, aj tam to platí. No a keď sa vrátime späť do LA, tam sme plánovali znovu navštíviť Magic Mountain a pojazdiť dráhy, ktoré sme ešte nestihli pojazdiť. No ale s touto novinkou tak navštívime nielen to, ale aj Knott's Berry Farm, čo je ďalší zábavný park s horskými dráhami. Takže ja sa z tohto veľmi, veľmi teším. No a z Olympie jsme se přesunuli do Takoumy, kde bychom dneska měli i přespat. A máme tady teda ubytování, máme Airbnb, kde bychom se měli zase trošku oživit, vyspat normálně v posteli, nabít si počítač, elektroniku, doplnit zásoby. No a teďka je 12 hodin, to znamená, máme ještě nějakou chvíli, než tam budeme moci jít, takže si zajdeme asi do nějakého obchodu a potom se sedneme na kávu a na donut do Krispy Kreme, kde jsme... Něco se tu děje. Kde jsme ještě za tuhle dobu, co tu jsme v USA nebyli. No já jsem se teďka trochu pospala, protože ta noc byla taková, že jsem byla co chvíli bděla, tak to na mě trošku padlo. Marca, pozdrav našich divákov. Toto je naše ubytování v Takoumě. Neviem, či je Marcu počuť. Toto je naše ubytko v meste Takouma, za ktoré platíme $66, takže nejakých 1300 korún alebo niečo také. No je to v dome, kde bývajú ľudia, obyvateľia normálne. A máme tu takto jednu miestnosť, je to taká izba. No a veľmi originálne je toto vyriešené spanie ovládačom, ktorý tu máme k tomu. Tak sa to púšťa dole a hore. Tak to sa s tým hýbe. No takže večer si to spustíme nižšie. Akurát proste neviem, či to je vidno, ale určite to není vo vodováhe. Akože tu je to nižšie jak tam. Tak uvidíme, že keď to spustíme celkom, že či sa to narovná alebo ne. Inak ja neviem teraz, jak je tu vankúš, tak si ho dáme asi na druhú stranu alebo niečo, neviem. To trošku ma to akože znepokojuje. No je to vidno, pozri, jak je to. A nie je to málo akože nakrivo, no. Takže uvidíme. Ale inak je tu takto všetko, akože taká improvizovaná kuchyňa, dobrý veľký stôl. Telka, to asi pozerať nebudeme, ale toto je tu dobré to sedenie pri tom stole urobené. A ešte aj kávovar, dávame si kávu teraz. No a sedenie. Takže vidíte, čo môžete mať za necelých $70 tu. No inak toto bude, dúfam, náš posledný deň tu na severe. Zajtra už by som sa rád vydal na juh do Oregonu. Uvidíme, kam ďaleko až dojdeme. Plán je taký, že dneska je vlastne pondelok. V nedeľu chceme byť v tom Discovery Kingdom, ktoré je pri San Francisku. Takže v trošku rýchlejším tempom to asi musíme prejsť celý ten Washington, Oregon a tú severnú Kaliforniu. Čaká nás tam toho dosť. Po ceste máme pobrežie, potom je tam Crater Lake National Park, takže to by sme chceli mrknúť. Lassen National Park, to sú vulkány, bublajúca zem, bublajúca voda, Mount Shasta, takže je toho dosť, no takže nabitý program tento týždeň.